Dámy a páni, prajem vám pekný deň a vítam vás na tlačovej konferencii Progresívneho Slovenska, kde chceme ukázať ďalší príklad toho, ako strana Smer pod vedením Roberta Fica vyciciava verejné peniaze. Robert Fico sa roky snažil tváriť ako niekto, komu záleží na verejných zdrojoch a ktorý chce chrániť. Ale v skutočnosti, a ukázalo sa to naplno v tých posledných dňoch, je to presne naopak. Robert Fico a strana Smer tu 15 rokov buduje systém príživníckej rodiny Ficovcov, ale v širšom zmysle Smerákov. Je to systém, v ktorom sa verejné peniaze najprv transformujú na stranické peniaze, potom na peniaze ich firmy, agentúry Smer, no a napokon končia priamo u ľudí blízkych Robertovi Ficovi. Minulý týždeň sme ukázali, ako tento systém funguje pri synovi Roberta Fica, konateľovi tej agentúry Smer, bratovi pána premiéra, bratrancoch, mame, pri rôznych advokátskych kanceláriách, ktoré Smeráci majú pri stranických firmách, teda tej agentúre, pri priateľkách premiéra, ktoré si platí zo štátneho rozpočtu. No a dnes chceme ukázať ďalšiu kapitolu tohto príbehu, ďalšiu verziu tejto istej schémy. A to sa týka toho, ako sú financované poslanecké kancelárie poslancov za stranu Smer. To je veľmi jednoduchá pointa, a viac o tom potom bude hovoriť predsednička klubu Zuzana Mesterová, ale funguje to plus minus tak, že všetci poslanci majú nárok na poslanecké kancelárie mimo tých, ktoré sú tu v Národnej rade, napríklad preto, aby boli dostupní občanom vo svojich regiónoch. Aby sa tam ľudia mohli ohlásiť, obrátiť sa na svojich zástupcov v Národnej rade, prípadne riešiť problémy, ktoré ich trápia. Akurát v prípade poslancov Smeru to vyzerá tak, že tieto ich poslanecké kancelárie slúžia v podstate len ako ďalší kanál, cez ktorý Ficovci a Smeráci vyciciavajú, ako som povedal, štátny rozpočet. A teraz ako sa to deje? Lebo nájom za tieto poslanecké kancelárie platí poslancom Národná rada Slovenskej republiky. Čiže ide o verejné peniaze. A teraz to, čo sa deje, že pri poslancoch Smeru tieto peniaze z Národnej rady ako nájom tečú do priestorov, ktoré vlastní agentúra Smer. Teda toho majetkového ekosystému strany Smer. Občania to zaplatia, parlament to prepláca a Smer a agentúra Smer tie peniaze inkasuje. A teda, aby bolo úplne jasné, v čom je to presné, tak tento spôsob vlastne platí aj Ficovho syna, konateľa tej agentúry, ktorý má 5 000 eur mesačne a to je aj z nájmov budov, nehnuteľností, ktoré vlastní agentúra Smer. No a tie peniaze sú od poslancov strany Smer, ktorí to tam majú prenajaté, ale platí to Národná rada, teda my všetci. Čiže ako by povedal pán premiér, je to totálny príživník, aby som parafrázoval predsedu vlády. A treba sa potom pýtať, či poslanci Smeru, lebo tých je vyše 30 takýchto kancelárií, či to naozaj využívajú, či tam naozaj sedia. Alebo je to iba ďalší spôsob, akým Smer prikrmuje svoju vlastnú kasu zo štátneho rozpočtu. Takže takto, dámy a páni, a to sme ešte iba na začiatku celej tejto kauzy alebo tejto ságy, takto vyzerá tá skutočná príživnícka rodina Roberta Fica. Sú to najbližší príbuzní, potom sú nejaké priateľky a potom je tu tá široká stranicko-politická rodina. Nejaké agentúry, firmy, advokáti, ľudia napojení na Smer, alebo synovia funkcionárov Smeru, ako syn pána Richtera, ktorý, ako sme sa dnes dozvedeli, je v predstavenstve Transpetrolu. No a títo všetci, to ich spája, žijú alebo sú nacucnutí na štátny rozpočet. Ale okamžite sú pripravení vám vysvetliť, že toto nie je žiadny problém, lebo tie peniaze už nie sú štátne, len sa pretransformovali na stranické a potom na ich vlastné. A už 15 rokov, pokiaľ boli pri vláde, tu vlastne žijeme tak, že sú tu dve kategórie ľudí. Kategória ľudí blízkych Robertovi Ficovi, či už rodinne, stranicky, politicky, majetkovo, ktorí majú privilegovaný prístup k štátnym peniazom a takto ich transformujú. No a potom všetci ostatní, ktorí doplácajú na ekonomickú politiku tohto štátu a sú stále chudobnejší a chudobnejší. A všetko to platia zo svojich daní.
toľko za mňa, dámy a páni. Dám teraz slovo predsedničke klubu Zuzane Mesterovej, ktorá bude hovoriť viac o tej schéme s poslaneckými kanceláriami a potom nášmu tieňovému ministrovi hospodárstva Ivanovi Štefunkovi, ktorý sa vyjadrí k tej kauze Richterovho syna v Transpetrole. Prosím, Zuzana. Ďakujem pekne za slovo. Systém preplácania kancelárií poslancov Národnej rady tu nie je nový, trvá viac ako 20 rokov. Ale pekne ilustruje pokrytectvo Roberta Fica o tom, ako pozerá na svoju stranu a svojich poslancov, ako pozerá na okolitých ľudí vrátane občanov a občianiek. Minimálne od roku 2006 Smer takýmto spôsobom prenajíma kancelárie po celom Slovensku. Nerobí to so zreteľom na to, odkiaľ sú poslanci zvolení, ale poslancov zvolených bez ohľadu na to, odkiaľ sú, dosádza do jednotlivých kancelárií. Napríklad obžalovaný podpredseda Tibor Gašpar, vieme, že pôvodom je z Nitry, pôsobí v Bratislave v Národnej rade, ale kanceláriu má v Žiline. Alebo poslanec Gluk je pôvodom z Košíc, ale kancelárie má v Leviciach a v Spišskej Novej Vsi. A keď si pozriete prierez týchto budov a nehnuteľností, tak kancelárie sa nemenia. Mení sa v nich len osadenstvo za tie roky a keď sa pôjdete pozrieť na miesto činu, tak v zásade ani sa nedozviete, ktorý z poslancov v tom mieste kanceláriu má, kedy v tom mieste sa nachádza, kedy je pre verejnosť otvorená. Nevidíte žiadnu komunikáciu voči verejnosti, že tu je miesto, kde môžete prísť za svojim poslancom, poslankyňou, vyriešiť nejaký občiansky problém alebo sa opýtať na legislatívu, ktorú schvaľujú. A 20 rokov toto Smer vytvoril a toleruje, a to aj v čase tejto vlády, ktorá hovorí o tom v období, kedy máme najhoršie verejné financie, kedy tu konsolidujeme niekoľkokrát, kedy všade pán Kamenický hovorí, že nemá kde šetriť, tak za minulý rok je to 150 000, len taký pasívny príjem pre agentúru Smer do rozpočtu stranickej politiky hnutia Smer, bez toho, aby vôbec nejakú činnosť za to verejnosti vrátili. A keďže strana Smer cez agentúru robí dlhodobo aj politické kampane, ktoré robí netransparentne, pošle jednu sumu v miliónoch na účet agentúry Smer a už potom nikto nevie, koľko v skutočnosti stojí kampaň Smeru, kde tie peniaze idú, ako sa transformujú na jednotlivé položky kampaňového rozpočtu. Je predpoklad, že vlastne do kampane tečú aj peniaze tohto pasívneho príjmu z prenajmu týchto kancelárií. A takéto kancelárie majú aj v Bratislave, na Gunduličovej ulici, ktorá je vzdušnou čiarou možno pol kilometra od Bratislavského hradu a konkrétne 7 poslancov Národnej rady. Tam má kanceláriu. Na dverách nemáte ani menný zoznam týchto poslancov, ktorí tam sídlia. A toto je presne príklad toho, ako keď je niekto 20 rokov pri moci, si prispôsobí legislatívu tak, aby potrošku postupne odčerpával z verejných zdrojov legálne, ale určite neefektívne a hospodárne. Tak ak tu chce niekto hovoriť o príživníkoch, tak by si mal urobiť veľmi hlboký vnútorný audit, kde všade, a možno už aj zabudli, kde všade majú takéto pouzatvárané zmluvy a odkiaľ z verejných zdrojov tečú do strany Smer peniaze. Teraz odovzdávam slovo Ivanovi Štefunkovi. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Dnes prebehla médiami, konkrétne aktualitami, informácia o tom, že pán Juraj Richter, syn Jána Richtera, je podpredseda predstavenstva firmy Transpetrol. Podotýkam, že je to 100% štátom vlastnená firma, ktorá sa má starať o to, aby boli dodávky ropy zabezpečené na Slovensku. Prvá otázka zo strany Progresívneho Slovenska je, akú kvalifikáciu má tento pán Juraj Richter. Hľadali sme jeho životopis, diplomovku, nenašli sme, dokonca sme našli, že sa dlhodobo skôr venoval sociálnym veciam alebo podnikaniu, teda nič s energetikou. A preto by nás zaujímalo, akým spôsobom vyberá strana Smer, alebo strana Hlas, alebo strana SNS dokonca svojich nominantov do verejných podnikov alebo do štátnych podnikov alebo do podnikov so 100% účasťou štátu. Je to o to dôležitejšie, lebo minulý rok, aj tento rok, zažívame energetickú krízu, ropnú krízu, kde nám v zásade došla dodávka ropy a vlastne ceny benzínu stúpali. Zároveň nevieme do budúcnosti, akým spôsobom budeme mať zabezpečenú energetickú bezpečnosť. A tu zistíme, že človek, ktorý je zhodou okolností syn
veľmi vplyvného človeka Smeru sa v takomto dôležitom orgáne štátnej spoločnosti našiel. Druhá vec je, že koľko taký človek zarába. Tak vysvetlím občanom, že tento človek zarába približne 19-krát toľko, koľko je minimálna mzda na Slovensku a cirka 10-krát toľko, koľko je priemerná mzda. Neviem teda, že či 10-krát priemernej mzdy ako kebyže súvisí s výsledkami fungovania tejto spoločnosti. Keď budeme my, aby sme nekritizovali stále, keď my budeme mať štátne podniky pod kontrolou, tak zverejníme poprvé etický kódex, akým spôsobom sa budú zamestnávať, ako sa budú deklarovať konflikty zájmom a zároveň ako sa budú vyberať takíto ľudia do dozorných rád a do predstavenstiev. Lebo práve takíto ľudia, častokrát veľmi, veľmi dobre platení, viackrát ako prezident alebo premiér alebo poslanci, rozhodujú o ziskovosti alebo neziskovosti takýchto firiem, ale dokonca aj od bezpečnosti alebo nebezpečiu energetickej stability na Slovensku. Takže toto k tomu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Budeme sa tešiť na ďalších tlačových konferenciách PS.